Slečna, ste v poriadku? Ja... Kto ste? Kľud, kľud, upokojte sa. A čo chcete? Pokoj, pokoj, upokojte sa, nadýchnite sa, dýchajte z hlboka a povedzte mi, čo sa deje, čo sa stalo. Ja musím... Musím ísť. Počkajte, počkajte, prosím vás. Iba mi povedzte, že čo sa deje. Nič sa nedeje. No, keby sa nič nedialo, tak tu predsa neplačete pred nemocnicou. Prosím vás, povedzte mi, čo sa stalo. Nič sa nestalo. Dobre, tak inak. Dobre, kľud, upokojte sa, slečna. Môžete mi teda iba povedať, že ako sa voláte? Helena. A ako vás volajú? Volajú ma Hela. Hela, dobre, Zlatko, Hela. Môžem vám nejako pomôcť? Môžem pre vás niečo urobiť? Všetko je v pohode. Dobre, niekoho hľadáte? Alebo niekoho máte v nemocnici? Ja neviem. Ja ho hľadám po celom meste, ale nikde ho neviem nájsť. A koho? Koho hľadáte? Svojho frajera. Ja som ho zabila. Ja som ho zvodila zo schodov podchode. To je naozaj fantastické. Človek, aby si vo svojej nemocnici už robil naozaj úplne všetko. Aj riaditeľa, aj chirurga, na budúce vám to napečiem a budem vás tu obsluhovať ako hosteska. Ďalší deň budem čistiť dlážky. Aj my ťa máme veľmi radi, pán riaditeľ. Nechaj si tú iróniu. Čo máme? Vnútorné krvácanie. Chalan spadol zo schodov. Spadol zo schodov, nemehlo. Dobre, poďme na to. Inak ďakujem, že si prišiel. Máte za čo. Kvôli tejto operácii som musel zrušiť veľmi dôležitý meeting. No čo je taký meeting v porovnaní s ľudským životom? No jasné, ozvala sa hlava pomazaná. Najväčší ľudomil na svete. Ten, ktorému je jedno, či zničí 100 alebo 1000 životov, čo? Mal som stretnutie s jedným vynikajúcim chirurgom. No namiesto jedného si sa stretol s dvoma. A čo si to hovoril, čo? Že spadol zo schodov? Čo sa ožral? A tak možno sa pošmykol, zakopol. Alebo ho niekto zhodil. Hysterická žena. Najpravdepodobnejšie. No to ste ako vydedukovali? Odhad. Nemu by som veril. Doktora Vlka zhodila zo schodu už nejedna hysterka. Resuscitujeme. Ako je na to? Prežije to. Aktuálne ho operujú a síce nastali nejaké komplikácie, ale určite to prežije. O, Pane Bože, ďakujem. Bože, ďakujem. Poviete mi, čo sa vlastne stalo? A vy ste terapeutka? Nie som terapeutka, ale... Tak som žena. Žena, že nerozumie. A navyše mi to budeme musieť nahlásiť, takže ja potrebujem vedieť, prečo ste ho vlastne sočili zo schodov. Lebo sa so mnou chcel rozísť. Kvôli nejakej inej, alebo? Neviem, možno, ale asi skôr nie. Dobre, takže chápem to správne, že vy ste sa asi rozísť nechceli? Ja prosila som ho. Ja som chcela, aby sa na mňa aspoň pozrel, ale on sa nechcel ani pozrieť. A... Dobre, poďte sa. Posaďte sa. Ja teda, ako som povedala, nie som psychoterapeutka, ale niekoho vám zoženiem, dobre? Ja neviem, čo to z mňa vošlo. Ja povedala som mu, že je zbabelec. On mi strelil facku a potom ja som do ňa zhotila. A potom sa kotuňal po schodom. Udrel si hlavu o zábradlie. A to praskanie. Ja nikdy nezabudnem na ten zvuk. Ale nechcela som, prísahám. Ja hneď ako som to urobila, som to oľutovala. Ja chcela som mu pomôcť, ale... Ja viem, srdiečko, ja to chápem. V prvom rade, kľud. On to prežije. Dobre, on to prežije. To znamená, že nikoho ste nezabili. A v druhom rade sa dostal, teraz musím toto opýtať. On vás udrel? Neudrel. On strelil facku, ale to len tak, ako normálne. A zaslúžila som si. Bola som hrozná, kričala som. Ale facky vo vzťahu nie sú normálne, takže určite ste si to nezaslúžili. Už sa to stalo aj predtým? Nie, nikdy. Nikdy sa to nestalo.